dnešnom videu sa pozrieme na niečo, čomu sa hovorí tzv. Nutri-score. Nutri-score ti má poslúžiť ako jednoduchá orientácia v oblasti výživy a v oblasti výrobkov, ktoré je z viacej a ktoré je z menej. Štandardne sa výrobky v poslednej dobe začali označovať A, B, C, D alebo E, kde Ačko ti hovorí o tom, že toto je potravina, ktorú môžeš jesť každý deň a Ečko ti hovorí o tom, že to je potravina, ktorú treba konzumovať obmedzene. Ale pomôže Nutri-score tebe individuálne nastaviť výživu? Z môjho pohľadu pre laika a človeka, ktorý sa neorientuje vo výžive, môže byť Nutri-score pomerne zavádzajúcim údajom. Nutri-score by ti malo hovoriť o tom, akú výživovú hodnotu má daná potravina. Častokrát však nezohľadňuje úplne celé kompletné zloženie, ale zohľadňuje teda len to, či je tam povedzme vyšší pomer cukrov, vyšší pomer tukov a nezohľadňuje napríklad ich kvalitu. Najmä čo sa týka tukov. Porovnajme si takú makrelu. Makrela dostala označenie D, teda potravina, ktorú by sme nemali príliš často konzumovať, aj napriek tomu, že makrela obsahuje pomerne veľa životodárnych a veľmi dôležitých omega-3 mastných kyselín, ktoré má drvivá väčšina našej populácie v deficite. Na druhej strane tu máme napríklad takýto humus s falafelom. Tento humus s falafelom dostal označenie A, to znamená potravina, ktorú môžeš konzumovať každý deň. Čo mne napríklad vadí je, že v zložení sa nachádza repkový olej, ktorý obsahuje práve prozapalové omega-6 mastné kyseliny. Alebo také hranolky, pozrime sa na hranolky. Tie majú označenie A, to znamená, že hranolky môžeš oficiálne konzumovať podľa tohto každý jeden deň. Bohužiaľ, tieto konkrétne hranolky obsahujú napríklad slnečnicový olej, ktorý je opäť prozápalový. Takisto, keď tie hranolky spravíš nie v trúbe a bez oleja alebo na olivovom oleji, ale spravíš ich napríklad vo fritéze, tak sa z toho stáva doslova nebezpečné jedlo. Ale oficiálne ho môžeš jesť každý deň, lebo majú Ačko. Ďalej tu máme potravinu napríklad takáto smotanová natierka, ktorá dostala označenie D. Smotanovej natierke je teda lepšie sa vyhnúť. Avšak všetko záleží od toho, koľko tukov ty konzumuješ v strave, koľko si k tomu dáš napríklad sacharidov a aký je tvoj pomer z hľadiska príjmu bielkovín. Taký cottage cheese je na tom lepšie. Cottage cheese dostal označenie B. To znamená, relatívne ho môžeš často konzumovať, čo ja úplne nerozumiem, pretože cottage cheese obsahuje v podstate samé bielkoviny, trošku je tam nasýtených tukov. Z môjho pohľadu potravina, ktorú si môžeš dať aj každý deň na tanier. Ďalej máme napríklad potravinu tofu z teriyaki. My v dnešnej dobe vieme, že soja opäť obsahuje veľmi vysoké množstvo omega-6 mastných kyselín, ktoré sú prozápalové a majú negatívny vplyv na tvoj organizmus. Určite by som často nekonzumoval ani túto nátierku z rastlinných tukov. Táto nátierka totižto obsahuje napríklad palmový olej, ktorý je veľmi nezdravý a navyše aj nevhodný z hľadiska ekológie. Avšak musím aj pochváliť a oceňujem, že napríklad taká mrazená zeleninka dostala Ačko a zeleninu môžeš konzumovať teda neobmedzene. Ak ťa zaujíma hlbšie téma výživy a chceš si individuálne vedieť nastaviť svoje potraviny a to, čo máš jesť a to, čo je pre teba zdravé a individuálne sa nastaviť aj množstva týchto potravín, tak aby to bolo zdravé a tak aby sa ani nejedlo málo, ani nejedlo veľa, tak sa určite prihlás na nás výživový workshop. Viac info dolu pod videom.